Milé študentky, milí študenti, priateľky a priatelia dizajnu. Moje meno je Maroš Schmidt, som ešte riaditeľom Slovenského centra dizajnu a vítam vás na výstave prvej za 31 rokov trvania Národnej ceny za dizajn v Košiciach. Je to Národná cena za dizajn, komunikačný dizajn, takže už to, čo si teraz pozeráte, sú tie najlepšie diela za posledné 2 až 3 roky a je to naozaj vlajková loď výstavného charakteru zriaďovanej inštitúcie Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky, ako je Slovenské centrum dizajnu. Ja v ruke držím katalóg Národnej ceny za dizajn, ktorý aj v rámci konsolidačných opatrení vyšiel v limitovanej edícii niekoľko kusov a 3 kusy tu práve máme pred vami. Jeden z nich dostane aj vaša škola do knižnice. Zhodli sme sa na tom, že keďže ste si dali tú námahu, prišli a zaujíma vás to, že určite si ho radi prelistujete. Je tam veľa príbehov, ktoré vám porozpráva aj človek, ktorý je po mojej ľavej ruke a je to moja pravá ruka, Juraj Blaško z Vysokej školy výtvarných umení. Ale môžete si jeden z týchto 3 katalógov, ja idem ďalej od reproduktoru, jeden z týchto 3 katalógov aj teraz prelistovať a potom jeden dostanete aj do knižnice. Takže užite si dnešnú komentovanú prehliadku s Jurajom Blaškom z Vysokej školy výtvarných umení, ktorý je ešte stále hlavným kurátorom tohto ročníka Národnej ceny za dizajn a dozviete sa od neho to, čo od nikoho nikdy. Takže veľmi dobre, že ste prišli. Výstava trvá až do 14. marca a vstup je zadarmo. Pozvite aj svojich priateľov, umelcov, kamarátov a rodičov. Takže prajem príjemné všetko a odovzdávam slovo Jurajovi. Ďakujem, Maroš. Nevedel som, že som tvoja pravá ruka po ľavej ruke, ale je to výborné. Ja som rád, že ste prišli a ja učím na Vysokej škole výtvarných umení a musím sa priznať, že ešte takú veľkú skupinu študentov som nemal. My máme také menšie skupiny, takých že 14-20 ľudí, ale takéto obrovské množstvo. Ale budem sa snažiť. Porozprávam vám o niektorých veciach. Máme tu viac ako 130 projektov, takže nebojte sa, nebudem rozprávať o každom z nich. Vyberem si niektoré zaujímavé projekty, o ktorých by som vám chcel povedať niečo viacej. A zároveň, keď budete mať otázku, nebojte sa opýtať, neexistuje nevhodná alebo hlúpa otázka, pýtajte sa. Národná cena za dizajn má 11 kategórií, neviem ich naspamäť, ale na týchto šedých plagátoch tam vždy nájdete ten názov tej kategórie aj také stručné vysvetlenie, o čom tá kategória je. Ďalšou zaujímavosťou tejto výstavy je to, že architektúru tejto výstavy robil Jakub Todt a je to perfektný príklad upcyclingu. Viete, čo je to upcycling? Stačí iba kývnuť, že vieme, nevieme. Nevieme. No, upcycling je niečo ako recycling, ale pri recyklingu, keď zoberiete starú plastovú fľašu, tá sa pomelie a z toho zošroteného plastu sa to rozstaví a vyrobí sa niečo iné. Ale upcycling je to, že vlastne iba to rozoberete, nepomeliete a postavíte z toho niečo iné. A táto výstava, tento fundus, tento nábytok, tieto podstavce, tieto panely, tam tie poličky, tie lavice, sú urobené z predchádzajúcej výstavy, ktorá bola v Slovenskom centre dizajnu. A zadanie bolo také, že Jakub, urob tú výstavu dobre a lacno. No, takže Jakub to celé rozobral a znova postavil do iných tvarov a kúpil iba 2 nové dosky. A strašné kilá farieb, lebo to musel. A to je veľmi zaujímavý prístup, ktorý sa nie vždy dá aplikovať, lebo nie každý materiál sa dá rozobrať, ale tu sme mali vlastne šťastie, že bolo to vyrobené, tá predchádzajúca výstava bola urobená z drevených dosiek a z drevených hranolov, dalo sa to ľahko rozobrať a znova poskladať do iného tvaru. Takže keď niekedy v budúcnosti budete mať zadanie urobiť to dobre a lacno, povedzte, že nedá sa to vždy, ale možno sa to podarí. No a teraz prejdeme k tým kategóriám. Prvá kategória, ktorá je hneď po tejto mojej pravej ruke, je kategória kampaň. A sme pri víťaznom plagáte, je to plagát pre Dni architektúry a dizajnu
V Bratislave je to akcia, ktorá sa koná každý rok. A keď si všimnete, že čo je na tom plagáte, že je to obyčajný kovový nosník, ktorý je bežný v architektúre a je to hlavný stavebný prvok. A pritom tak obyčajná vec, ako je kovový nosník, sa stala, tento kovový nosník sa stal hlavnou postavou tej kampane Dní architektúry a dizajnu. Čo je na tom zaujímavé, je, že to nie je fotografia, je to 3D render. A autori tejto kampane si dali tú námahu, že proste vymodelovali ten nosník tak, aby tam nasimulovali aj keď sa pozrite bližšie, tak vidíte tú štruktúru tej práškovej farby. A tým, že je to namodelované v 3Dčku, tak vlastne vedeli s tým ďalej pracovať, vedeli to rôzne nasvedcovať, vedeli robiť rôzne kompozície, čo je oveľa jednoduchšie, ako keby mali niekoľkotonový kovový nosník niekde fotiť a natierať na červeno a tak ďalej. Čiže tak jednoduchá vec, ako je kovový nosník, sa môže stať zaujímavým vizuálnym prvkom pre kampaň o architektúre a dizajnu. Ďalší projekt, ktorý by som vám chcel ukázať z tejto série kampane, je táto séria predmetov z kampane Nechcem tu zostať, alebo Chcem tu zostať. Tento projekt bol aj ocenený cenou hlavného partnera a je to projekt, je to kampaň. Je to kampaň, ktorá bola pred parlamentnými voľbami v roku 2023 a bola zameraná práve na vašu cieľovú skupinu, na študentov a mladých ľudí a mala motivovať ľudí, aby vyjadrili svoj názor vo voľbách a aby nerezignovali na tú situáciu, ktorá je na Slovensku a vlastne ako keby zmenili svoj názor na to, že či tu chcú ostať alebo nechcú. A vidíte tu, že je to nechcem tu dostať, to nie je preškrtnuté. A čo je zaujímavé ešte pre vás, ako študentov grafického dizajnu alebo vizuálnej komunikácie, je to, že určite ste v škole niekedy dostali zadanie vizuálna identita a mali ste urobiť design manuál. A vždycky sa musíte zamyslieť nad tým, že komu je to určené, kto je vaša cieľová skupina. A podľa toho musíte aj prispôsobiť prvky toho design manuálu. Keď napríklad tu je cieľová skupina mladí ľudia vo vašej generácii, tak rozmýšľajte nad tým, že čo asi tí ľudia, moji generační súpotníci, čo ich zaujíma, čo by mali radi. Hej? Takže asi im neponúknete hrnček alebo pero, ale možno, že viac ich zaujíma, že mať super šiltovku, alebo mikinu, alebo butón. Alebo tričko, alebo plátenú tašku. Nedáte im igelitku, lebo igelitka není cool a je to neekologické, ale viacej cool a viacej ekologické je plátená taška, ktorú využijete viacej ako dvakrát a nosíte ju až dovtedy, kým sa vám nerozpere, alebo kým ju nestratíte. Takže vždy myslíte na to, že komu je to určené, komu je určená tá kampaň a tomu prispôsobujte tie predmety, ktoré súvisia s tým merchandisom. Môžeme sa presunúť k týmto schodíkom a je to kategória obal a objekt. A v tejto kategórii môžete vidieť, sú tu etikety na vínové fľaše, obal na potravinové doplnky, ale sú tu aj obaly na vinily. A na tejto kategórii sa musíme zamyslieť nad tým, že kedy ten producent toho nejakého tovaru potrebuje nový obal. A potrebuje ho vtedy, keď vlastne on ho potrebuje vždy. Ale kedy môže zainvestovať do toho dizajnu? No môže zainvestovať do toho dizajnu vtedy, keď má na to prostriedky, keď má kvalitné podnikateľské prostredie,
Čiže vie, že tú investíciu, ktorú spraví do toho dizajnu, tak sa mu nejakým spôsobom vráti. A vráti sa mu vtedy, keď ten trh je férový, keď mu štát dá dobré podmienky na podnikanie a keď on si povie, že dobre, že je tu dobré prostredie, tak dnes sa oplatí trošku zariskovať a investovať peniaze do dizajnu a trochu postrčiť ten môj produkt do očí zákazníkov a zlepšiť imidž toho môjho produktu. A určite ste si všimli, že väčšinou v tomto prípade, tento ročník, väčšinou, že tu máme 1, 2, 3, 4, 5 produktov alkoholu. A čo to znamená? To asi to, že ten alkoholový priemysel, že im sa tým podnikateľom že oplatí zariskovať, ale na druhej strane nie je to alkohol, ktorý sa pije na hektolitre, ale je to skôr nejaký zážitkový alkohol, ako máte tam víno alebo zázvorový likér. Takže nejde sa na kvantitu, ale skôr na kvalitu. A víťazný projekt je tento projekt. Sú to etikety vína Juráň z Modry. A čo je na nich zaujímavé? Že väčšinou si pri tých etiketách na vínach ste zvyknutí na tom, že je tam nejaký motív, či už toho vinárstva alebo Strapca Hrozna. Ale tu dizajner Marcel Benčík zvolil úplne iný prístup a dal do popredia názov toho vinárstva. A urobil lettering, ktorý pozostáva iba z toho názvu Juráň. A pre každú odrodu urobil trochu iný lettering s trochu inou farebnou kombináciou. Ale vlastne vy, keď vidíte tú fľašu v tom regáli, tak vás zaujme to meno, ten Juráň. A tá etiketa je dobrá, ale aj ten obsah je dobrý. A hneď na druhej strane vidíte etikety druhého vinárstva Bažalík. Je to zase tiež vinárstvo z Modranskej oblasti. Sú to vinárstva, ktoré sú od seba vzdialené iba pár kilometrov. Sú to malé vinárstva, ktoré majú produkciu tak do 5000 fliaš ročne. Ale je zaujímavé na tom, že obidvaja išli do toho risku, že zainvestovať do dizajnu a to konkurenčné prostredie medzi nimi je tak dobré, že obidvaja idú do tej súťaže. Nevzdávajú to a každý vlastne ako ponúka niečo iné, ale využíva tie prostriedky grafického dizajnu. Na tomto paneli je taký ukážkový prípad toho, že pre koho to písmo robím. Tu máme, na tejto strane máme písmo Rhomboid od košického dizajnéra písma Sama Čarnokého a na druhej strane máme písmo Pannonia od Ondreja Jouba. Veľký kontrast medzi šírkou Háčka a Áčka a GO. A na druhej strane máte veľmi vyvážené ťahy dukty, teda hrúbku duktov, máte tu pekne vykreslené serify. Hej. A teraz, keď ste zákazník brokerskej firmy, potrebujete nejaký konzervatívny prístup, je to bankovníctvo, sú to financie, dávate tam do toho svoje investície a musí vás to presvedčiť, že tá firma sa o tie peniaze dokáže postarať. Naopak, keď ste milovníkom literatúry, môžete očakávať nejaký experiment a podľa toho je urobené to písmo. Ešte jeden zaujímavý projekt je tu. Určite ste si všimli aj, že auta majú nové ešpezetky a to písmo buď ho milujete, alebo ho nenávidíte. A to písmo vzniklo na Vysokej škole výtvarných umení. Je to študentský projekt a Ministerstvo vnútra, respektíve organizácia, ktorá patrí pod Ministerstvo vnútra a mala na starosti výrobu týchto značiek, oslovila ateliér Typo na našej katedre s tým, že či by sme im nepomohli urobiť nový typ písma pre ešpezetky.
Vytvorili sa 6 skupín študentov, ktorí vytvorili 6 návrhov a komisia zložená zo zástupcov ministerstva vnútra a zástupcov našej katedry vybrala tento projekt, ktorý sa počas leta dopracoval do takej podoby, aby mohla byť vyrobená z neho značka. A čím je to písmo zaujímavé, alebo že prečo sa niektorým ľuďom nepáči? Ono to má svoj význam. To písmo je funkčné. Ono nemusí byť pekné, ale je funkčné. Všimnite si napríklad D-čko, ktoré má takto zrezaný horný oblúk. Je to kvôli tomu, aby sa nezamienialo to písmeno s nejakým iným písmenom, napríklad s písmenom O. Keď máte zhoršené viditeľnostné podmienky, alebo keď tá značka je zašpinená, stále by ste mali byť schopní rozlíšiť niektoré znaky. Napríklad Ičko má takéto veľmi výrazné horné a dolné serify, aby sa nezamenilo s jednotkou tu. 0 má v strede bodku, aby sa nezamenila s Očkom. Očkom, kde je Očko? Tu, áno. Videl som v Bratislave takú značku, ktorá bola, že OOO 00 OOO. A ešte zaujímavá vec je tá, že keď chcete zväčšiť čitateľnosť, tak vás prvé napadne, že asi by som mal zväčšiť to písmo. Ale paradoxne to nemusí vždy fungovať. V tomto prípade, oproti tej predchádzajúcej značke, je to písmo o trošku menšie. A je to menšie kvôli tomu, aby sa zväčšila jeho čitateľnosť. Pretože, všimnite si, že tu máte čierny rám. To písmo predtým bolo trochu väčšie a tá medzera medzi čiernym rámom a tým písmenom splývala. Lebo vy to písmo čítate nielen na základe tejto čiernej plochy, ale aj na základe tej plochy, tej bielej. Vlastne to oko a ten mozog nevníma len čiernu farbu, ale aj bielu a vytvára obraz, na základe ktorého vy ten znak viete čítať. Čiže aj dostatok bieleho priestoru okolo písma vám uľahčuje čitateľnosť toho písma. Takže preto sú tie niektoré znaky škaredé pre niekoho, pre mňa sú napríklad pekné. A ešte jedna zaujímavosť je, že vlastne určite ste si všimli, že teraz už nemôžete rozlišiť podľa značky, že či je niekto z Košíc alebo z Bratislavy, lebo všetci majú AA. Už nemôžeme nadávať, že zase ma predbehol nejaký Bratislavčan alebo Košičan. Už je to iba Slovák vás predbehol. Dobre, môžeme ísť k ďalšej kategórii. Tu je kategória identita. Je tu niekoľko projektov a je tu napríklad aj projekt Eastern Design alebo Identita Eastern Design Conference, ktorá sa pravidelne koná v Košiciach. Určite ste na nej boli. Ja sa priznám, že ja som na nej ešte nebol. Poznám iba tie vizuály. A tento projekt je zaujímavý tým, že ako sa dá vlastne z ničoho, alebo z takého banálneho prvku, ako je obloha a oblaky, vytvoriť identita nejakého eventu, v tomto prípade konferencie. A ten message, ktorý do toho dáte, môže byť rôzny. Ale vlastne tie prvky, z ktorého sa dá vyrobiť identita, sú všade okolo vás. Ale iba na vás, ktorý prvok si vyberete a ako ho spracujete. A v tomto prípade sú to obyčajné oblaky, ktoré sú povýšené na vizuálnu identitu veľmi zaujímavej konferencie, ktorá sa tu koná každý rok. Ale nebol to víťazný projekt. Víťazný projekt v tejto kategórii je projekt Palma, a je to developerský projekt, ktorý je v Bratislave. V Bratislave a určite aj tu v Košiciach máte veľa pozemkov, ktoré sú tzv. Brownfields. To znamená, že tam predtým niečo stálo
bude to zbúrané a niekoľko rokov to ostalo iba ako taká hnedá plocha nevyužitá. A v Bratislave bol podnik, podnik Palma, ktorý vyrábal olej, ale nie olej do motorov, ale olej na vyprážanie. A z toho podniku ostala už iba táto budova, toto silo, ktoré je vlastne takou dominantou tej štvrte. No a tento developer sa rozhodol, že tam ide vytvoriť novú obytnú štvrť a vytvoril takúto vizuálnu identitu. Môžete si toto tu kľudne prelistovať. A prečo je to dôležité? Že tá vizuálna identita už nie je len o tom, že ten developer chce, aby ste si tam kúpili byt, to je jedna funkcia, ale druhá funkcia je aj o tom, že informuje tých ľudí, ktorí bývajú v okolitých domoch, že aha, tu ide niečo vzniknúť, tu bude nová štvrť, ale my počítame s vami, že budete tiež súčasťou tej štvrte. Budeme pre vás, vytvoríme takéto služby, takúto vybavenosť a takisto sme zvedaví na váš názor. A my chceme, aby tá nová štvrť bola integrovaná aj s vašou súčasnou štvrťou. Že je to veľmi dôležité, že komunikovať, a vy ako grafickí dizajnéri vy ponúkate prostriedky, ako tento message odkomunikovať. Že už to nie je len o tom, že odkomunikujete, že musí sa tento byt predať, ale už aj komunikujete tie kvality, ktoré prichádzajú s tým novým developmentom. A to je veľmi dôležité, aby ste sa zamerali na to, že nie len to prvoplánové predanie produktu, ale aj tie ďalšie pridané hodnoty toho produktu, ktorý so sebou prináša. Kategória digitál. Do kategórie digitál vlastne spadajú práce, ktoré sú napríklad aplikácie alebo web stránky, ale je to aj napríklad videoklip. A ten víťazný projekt je na tejto obrazovke a je to projekt Slovenskej národnej galérie. Keď idete do galérie, tak pri každom obraze môžete nájsť takúto popisku, ale tá popiska okrem toho, že je tam napísaný názov diela, autor, kedy to vzniklo, tak je tam takýto kód, ktorý vyzerá ako QR kód, ale nie je to QR kód. Je to niečo ako pičkôrky. Takže vy si stiahnete do mobilu aplikáciu Slovenskej národnej galérii a namiesto toho, aby ste skenovali tie QR kódy, tak vlastne si iba vyťukáte ako na piškôrkach ten kód. Alebo niektoré mobilné telefóny sa tak odomykajú, že vlastne niečo musíte nakresliť v tej sieti. A keď si vyťukáte ten kód, tak vlastne dozviete sa o tom obraze alebo o tom autorovi nejaké rozšírené informácie, ktoré sa nezmestili na popisku. Ale zaujímavá vec na tom je, že ten systém nie je uzavretý, je otvorený. To znamená, že ten kurátor môže neustále doplňať informácie do tej aplikácie. Môže vytvárať nové prepojenia medzi tými jednotlivými dielami. Napríklad vy si naskenujete obraz, ináč tu vidíte obraz Jasuša, myslím, že to je košický rodák, a naskenujete si teda tento piškôrkový kód pri obraze Jasuša. On môže vám dať nejaké informácie o jeho tvorbe, ale takisto vám môže ponúknuť aj prepojenie na iného autora alebo iné dielo, ktoré s tým nejakým spôsobom súvisí. Alebo takisto môžete hrať hru, že urobíte náhodný kód, si vyťukáte a potom hľadáte to dielo v galérii. Takže tak najväčšia kvalita toho projektu je v tom, že je to otvorený systém, je modulárny systém. Že vy navrhnete niečo, čo nie je konečné, ale sa dá neustále upravovať, rozširovať a hrať sa s tým. A to je tá kvalita toho dizajnu, že vytvárate ako keby také ihrisko ďalších možností. A poďme k ďalšej kategórii, a to je kategória, študentská kategória. A
Väčšinou tu vidíte knihy a aj víťazná práca je táto. Je to séria malých katalógov a robil to študent Philip Birkner, ktorý ale študuje na Yale School of Art v USA. A je to séria katalógov k výstave architektúry, ktorá sa na Yale koná každý rok. A čím je vlastne tá práca zaujímavá, je tým, ako Filip neortodoxne pracuje s typografiou, farebnosťou a fotografiou. A napríklad je to vidieť aj na obálkach, ako sa nebojí pracovať s rastrom na fotografii. Raster na fotografii je väčšinou to, čo nechcete mať, pretože tá fotografia vyzerá nekvalitne, ale on urobil proste opak. Že vlastne ten raster ešte zväčšil a urobil z toho novú kvalitu tej fotografie. Ďalší zaujímavý projekt je Hviezdoslavov Kubín. Kto už recitoval na Hviezdoslavovom Kubíne? Nemusíte sa priznávať. A je to už 68. ročník, tak si predstavte, že 68 rokov má tá súťaž, že ešte aj vaši rodičia alebo starí rodičia mohli recitovať na tej súťaži. No a viete si predstaviť asi, ako vyzeral tá vizuálna identita toho Hviezdoslava Kubína. A študentka Vysokej školy výtvarných umení si sama dobrovoľne zvolila túto tému a vytvorila novú identitu Hviezdoslavov Kubína, ktorá je súčasná, môže prilákať mladých ľudí, je taká fresh a vlastne posúva tú tému znova do pozornosti mladých. Že tá poézia nie je niečo, čo je iba pre starých, ale stále je to aktuálna téma aj pre mladých ľudí, pre vašu generáciu. A ešte by som vám dal do pozornosti tento projekt. Je to projekt, ktorý sú to noviny Future, vznikli na Fakulte umení Technickej univerzity v Košiciach a tento projekt získal cenu verejnosti. Takže aj ľudia v Bratislave hlasovali za tento projekt, takže asi je to veľmi dobré. Kľudne si to prelistujte. A je to študentský projekt. Ešte by som upriamil pozornosť na tento projekt. A je to projekt od Kataríny Plačkovej. A môžete tu vidieť nejaké vzorky nejakých materiálov, kľudne sa toho môžete dotknúť. A o čo ide? Katarína vlastne vyprodukovala tento projekt v Petriho miske. Biologický odpad, respektíve pokazané potraviny, zmiešala s baktériou, ktorej názov si neviem zapamätať, a vlastne vykultivovala tento materiál, na ktorý sa dá tlačiť. Je to ako keby taká ekologická náhrada za papier alebo plast a jeho využitie môže byť v interiéroch, napríklad pri výstavách. Takže predstavte si, že tam tie šedé plagáty môžu byť vytlačené na tomto materiáli a po skončení výstavy to nehodíte do koša, ale zakopete na záhrade do zeme a ono sa to postupne degraduje a rozloží. A pridávaním rôznych prímesí, napríklad tu je prímes rákosia, môže získavať nové štruktúry, nové kvality a je to zase otvorený systém, s ktorým sa dá stále viac do nekonečna experimentovať. Môžeme sa presunúť ďalej. Na týchto dvoch paneloch vidíme kategóriu priestor. A čo to vlastne znamená, že priestor v grafickom dizajne?
Grafický dizajn preniká aj do architektúry. Napríklad, keď ste prichádzali sem do kasárny Kultúrpark, tak ste si všimli veľkú typografiu na tých sklenených budovách, ktoré označujú názvy tých budov. Je to spolupráca grafického dizajnéra a architekta. Grafický dizajner pomáha v orientácii návštevníkom v tom danom priestore. A táto kategória sa venuje aj tomuto. Napríklad tu vidíme, je to orientačný systém pre novú budovu miestneho úradu v Leopoldove. Takže dizajner navrhol systém tabuliek, ktoré uľahčujú orientáciu návštevníkom v tej budove. Ale napríklad môžeme vidieť aj v tomto prípade, že aká je dôležitá spolupráca grafického dizajnára a architekta už pri priamom navrhovaní tej budovy. Bo tu napríklad vidíte, že je to štátny znak a erb Leopoldova, ktorý je vlastne zakomponovaný do betónovej steny. Je to odliaté v betóne. Takže nie je to niečo, že budova sa postaví a príde tam grafický dizajnér, vytlačí štátny znak na plastovú tabuľku a zavesí ju na stenu. Nie, oni už spolu hneď na začiatku, keď ten architekt rysoval tú budovu, tak sa dohodli, že poďme to odliať do betónu. Bude to lepšie, bude to trvácnejšie, bude to lepšie vyzerať. Ale je to dôležité, aby ten dizajner už na začiatku komunikoval s tým architektom a vedeli sa dohodnúť. Ďalšia ukážka je dizajn výstav. Že na každú výstavu, ktorú prídete, tak nie je to len o tom, že tam visia nejaké obrazy, ale niekto musel aj navrhnúť to, že ako tam tie obrazy visia, či tá stena je biela, alebo červená, alebo tmavozelená, či sú tam takéto panely, alebo iné panely, alebo akým spôsobom je spracovaná typografia, ktorá vám dáva ďalšie informácie o tej výstave. A tu je napríklad expozícia mincí, ktoré boli nájdené biatek, to sú keltské mince. A ako vytvoriť expozíciu, ktorá ukazuje takéto malé veci. Musíte sa nad tým zamyslieť, že tak ako ukážem takú malú vec, aby to bolo pre tých návštevníkov zaujímavé. Že je za tým veľké množstvo práce a robia to aj grafickí dizajneri v spolupráci s architektmi. Ale môžeme prejsť znova k víťaznému projektu, a to je znova Slovenská národná galéria. Ak budete niekedy v Bratislave, tak určite navštívte Slovenskú národnú galériu. Je to budova, ktorá sa vám páči alebo nepáči. Je to premostenie pri Dunaji. Hovoria, že také veľké škaredé červené, ale mne sa to páči. A veľmi dlho sme čakali na rekonštrukciu tej galérie, trvalo to viac ako 10 rokov. A znova tu vidíme spoluprácu grafického dizajnéra a architekta už počas celého procesu obnovy. Grafickí dizajnéri vytvorili orientačný systém pre návštevníkov, ale aj pre pracovníkov tej galérie, aby sa nestratili. Ale napríklad aplikovali nápis CNG na fasádu. A znova sa môžete na to pozrieť, že nie je to len také jednoduché aplikovanie toho nápisu a že nie je to písmeno S a N a G vyrezané z plastu a nalepené na fasádu, ale je to nejaký raster z neónových trubiek, ktoré sú veľmi zaujímavo integrované do fasády, ktorú tvorí tehla a omietka. Vlastne spolu s architektami vytvorili takú symbiózu materiálov, ktoré spolu fungujú. No a ešte nechýbal im ani zmysel pre humor. Keď si nechávate svoje osobné veci v skrinkách, tak väčšinou tie skrinky sú označené číslami, tu sú označené menami umelcov. Takže nenecháte si tú svoju bundu v skrinke číslo 5, ale necháte si ju u Vajnera Krála. Môžeme. Dizajn v pohybe je kategória, ktorá mala bohužiaľ málo príspevkov, ale môžete tu vidieť animovaný film
A teraz sa musím pozrieť, že ako sa volá. Bobo od OV Pictures. To si kľudne potom môžete popozerať. A poďme k ďalšej kategórii, a to je kategória knihy. Do Národnej ceny za dizajn bolo prihlásených 555 projektov, z toho viac ako 130 boli knihy. Tu nevidíte 130 kníh, ten počet je zredukovaný, ale zaujímavé na tom je, že knihy sa stali akousi doménou v dizajnu alebo grafického dizajnu na Slovensku. Vydavatelia kníh vlastne pochopili tú úlohu kvalitného dizajnu a dnes už nájdete veľmi málo kníh, ktoré sú ako vyslovene škaredé. Nestalo sa to zo dňa na deň, ale ten proces trval 10, 15, možno 20 rokov, kým vlastne sa vytvoril ten vzťah medzi dizajnérmi, autormi, ale aj čitateľmi. Tí čitatelia sú veľmi dôležití, pretože oni kupujú tie knihy, oni vlastne tým, že si kúpia tú knihu, tak vlastne malou čiastkou peňazí vstúpia do toho systému, v ktorom že sa musia peniaze, niekto musí tú knihu napísať, potom ju niekto musí ilustrovať, niekto ju musí vydať, niekto ju musí urobiť distribúciu, niekto ju musí predávať a ešte v celom tom kolobehu je dizajner, ktorý tomu dá formu. A víťazná kniha je táto. Je to paradoxne kniha detská, ilustrovaná, volá sa Miko. A je to symbiotická práca dizajnéra, alebo spolupráca dizajnéra a ilustrátorky. Takto, dobre, výborne, ďakujem. A čo je na tej knihe zaujímavé, je to, že väčšinou používame trojstĺpcovú sadzbu pre časopisy. Ale tu sa dizajner rozhodol, že ja tú trojstĺpcovú alebo dvojstĺpcovú sadzbu použijem do knihy, do detskej knihy. A ilustrátorka pracovala práve s týmto pomerom týchto stĺpcov, či už máme 2, alebo 3, alebo 1, a vždycky urobila tú ilustráciu tak, aby sa zmestila buď na 3, na 1, alebo na 2 stĺpce. Je to vlastne taký časopisecký princíp. Keď robíte layout pre časopis, tak to máte urobený grid, tak aby ste veľmi rýchlo vedeli vytvoriť ten časopis, aby ste udržali ten layout, fotky dávate na rôzne šírky. A čo je ešte zaujímavé, že ako sa dizajnér a ilustrátorka dohodli na farebnosti. Nie, že tá farebnosť písma sa mení a reaguje na farebnosť ilustrácií. Takže kľudne si ju potom prelistujte. Ďakujem. Tak, a toto. Tak, páči sa. Díky. A ešte si všimnite na tých knihách, je tu jedna kniha, táto, Baba z lesa od Kataríny Rybnickej, ktorá je z Košíc. A určite ste počuli príbeh o Babe z lesa, tak tá kniha je tu, takže je dobrá. A môžeme prejsť k kategórii Nové horizonty, to je hneď tu. A kategória Nové horizonty nám ukazuje niečo, kam by sa teoreticky mohol uberať grafický dizajn. Je to, môžeme to nazvať experimentovaním alebo skúšaním nových metód a ukazuje nám, že ako dizajnéri a dizajnérky rozmýšľajú ako mimo zaužívaný grid. A víťazný projekt je toto. Je to také, že keď sa na to pozriete, tak neviete, čo to je a vôbec, že prečo to práve toto vyhralo. No a je to dotazník. A je to taký analógový dotazník. Zoberete si jednu šnúrku, takto, a prečítate si otázku. Ako vnímaš komunikačný dizajn?
A teraz komunikačný dizajn chápem ako umenie. Takže prevlečiem tú šnúrku cez túto odpoveď umenie. Komunikačný dizajn okolo seba si všímam vôbec. Prevlečiem ju cez vôbec. A takto postupne odpovedám na tie otázky. A teraz keď sa pozriete na ten výsledok, tak sa pýtate, že no ale ako odčítam to množstvo tých odpovedí, alebo ako urobím štatistiku tých odpovedí, ako to vyhodnotím? No nijako. Vôbec nejde o to, že čo odpovedajú tí respondenti, ide o to, že odpovedajú a že premýšľajú nad tými odpovedami. A vlastne to, ako je to prepletené, nám ukazuje to, že neexistuje jedna správna odpoveď. Že tých odpovedí je veľa. Každý človek to vníma nejako ináč. Že ten život alebo ten pohľad na ten grafický dizajn je veľmi pestrý. Nenájdeme jednu skupinu ľudí, ktorá bude odpovedať úplne rovnako. A keď sa nám tieto šnúrky minú, tak to splnilo svoj účel, že nejakých 100 ľudí odpovedalo na tie otázky a zamyslelo sa nad tým, že ako vnímajú ten grafický dizajn. A to bol ten účel toho dotazníka. Nie zbierať kvantitatívne dáta, ale zbierať alebo vytvárať tú interakciu s návštevníkom alebo s respondentom, aby nad tým premýšľali, aby si niečo zobrali z toho domov. A ešte je tu jeden zaujímavý projekt a to je obal na platne pre Miroslava Tóta. Je to znova taký princíp upcyclingu, že dizajnérka Lucia Mlynčeková našla krabicu starých platní. Platne povyberala a sieťotlačou tie obaly pretlačila novou grafikou. A získala tým to, že ušetrila na papieri, že využila staré obaly na platne a plus docielila to, že každý jeden obal je trochu iný, ako keby bol každý originál. Ale urobila to veľmi rýchlo, pretože použila sieťotlač. To znamená, že vlastne stačí jeden ťah stierkou a máte obal hotový. Na druhej strane tento princíp sa nedá použiť vždy. Potrebujete tú krabicu starých platní, ale pre tento účel a pre túto malú sériu platní sa to dá využiť a je to veľmi efektívna technológia alebo technika. Na tejto strane vidíme ďalšiu kategóriu a to je kategória plagáty. My sme sa zamýšľali nad tým, že ono to vyzerá teraz, že ich je aj celkom dosť, ale v tom celkovom počte prihlásených vecí tých plagátov nebolo až tak veľa. A sme sa pýtali, že prečo je tak málo plagátov? No. A tá odpoveď môže byť tá, že plagát je súčasťou mesta. A to mesto a architektúra mesta sa mení. Ubúdajú nám plagátovacie plochy, a plagáty už častejšie vidíme na citylightoch, na zástavkách električiek a autobusov, kde na druhej strane ten prenájom citylightu je niekoľkonásobne drahší ako prenájom plagátovacej plochy. Takže tá plagátovacia tých ploch je menej a menej. A druhý aspekt je to, že plagáty, ktoré boli prihlasované do Národnej ceny za dizajn, väčšinou propagovali kultúrne akcie, výstavy, koncerty a podobne. A táto komunikácia týchto eventov sa presúva z toho urbánneho verejného priestoru do digitálneho priestoru. Dnes, keď chcete spropagovať nejaký koncert, tak vaša prvá voľba je, že musím to spropagovať na sockách. Už nerozmýšľate nad tým, že na ktorý stĺp vylepím plagát, ale rozmýšľate nad tým, že kde urobím storku, či to dám viacej, že či to robím na Instagram, na TikTok, na Facebook, alebo že či to dám aj na Threads, alebo že či sa mi to oplatí propagovať na X. Je zmena tých komunikačných kanálov.
A plagáty už ostávajú iba v takých malosériových, menších formátoch, ktoré najprv tú akciu spropagujete na sockách a potom napríklad na mieste toho konania toho koncertu vytlačíte 1, 2, 3 plagáty, ktorým označíte to miesto. Možno odpoveď na to, že kam sa tie plagáty budú uberať, je na tomto paneli. Môžete sa prísť sem pozrieť. A je to drahá technológia, ale možno, že v budúcnosti sa zlacní. Tak ako sa zlacnili USB kľúče, keď ešte pred 10 rokmi kapacita 500 MB stála, 70 €, tak dneska za 12 € si už kúpite USB kľúč s kapacitou niekoľko terabajtov. A možno práve táto obrazovka, ktorá ukazuje niečo medzi plagátom a animovaným filmom, bude odpoveďou na to, že kam sa tá plagátová forma bude posúvať. Ale možno nie, možno, že to je slepá ulička. To ešte nevieme. A myslím, že už som prešiel všetky kategórie. Ďakujem vám za pozornosť a pýtajte sa.